Vážení priatelia, tak s touto skvelou pokrievkou z Dedry sa vám už nikdy nestane, že by vám vyvreli zemiaky, cestoviny alebo čokoľvek iné. Je to skvelá pomôcka pre gazdinky, ktoré popri varení musia zvládať aj 4 roboty naraz. Tu na pekne vidno, ako voda vyvre len do pokrievky, ale nikdy nie mimo. Čiže váš plynový sporák už nebude nikdy špinavý od vyvretej vody. Plameň môžete mať pustený aj na najsilnejší výkon a voda nikdy nevyvre. Je to vďaka patentu. Takto voda vre vo vnútri a takto ostáva v pokrievke.